Veľká noc už klope na dvere a my sme sa o Veľkej noci prišli porozprávať s našimi malými vševedkami do základnej školy Márii Rázusovej Martakovej v Mikuláši. Ja tu vítam Valentínku, Maťku, Olivera a Janka. Prečo sa to volá Veľká noc? Tomu ja nerozumiem. Niekedy to tak býva, že sa dievky zobudia v studenej vani, tak preto, že oni to tak volajú Veľká noc. Ja si myslím, že preto. No tak ja si myslím, že Veľká noc je preto, lebo vtedy ukrižovali pána Ježiša a ešte, že sa oblievajú dievky, aby boli pekné, zdravé a boli usilovné. Lebo na Veľkej noci si urobíme zábavu, užijeme si tú Veľkú noc a potom ešte dievky vyšibeme korbáčami. Keď tá Veľká noc ešte nezačne, tak ešte pred tou Veľkou nocou je taký jeden deň a on sa volá Zelený štvrtok. Ja neviem, prečo je ten štvrtok zelený. Ja si myslím, že preto, lebo sa chystajú na jar a robia sa také zelené výzdoby. Lebo sú rastlinky zelené a potom ešte tie stonky na kvietkoch. Lebo sa vtedy prebudza jar a všetko môže byť zelené. Prečo sa na Veľký piatok nie je meso? Lebo tie zvieratá sú veľmi vzácne a dovolia si žiť, ale my sme takí nenásytní, že ich pozabíjame, ale niektorí si nevezmú ani ich meso, ale iba kožu. No štvrtok bol zelený a sobota, predstavte si, ona je biela. Lebo sa asi všetko maluje na bielo, aj obrusy by sme si nemali zašpiniť, ale šetriť si ich na ďalšie sviatky, na Vianoce napríklad, alebo na Silvestra. Lebo aj mlieko môže byť biele, aj nejaká planéta, že vo vesmíre, neviem aká, ale môže byť aj biela, neviem. Ale aj sneh je biely. Prečo nemôžu dievčatá polievať, šíbať chlapcov? To by teda nevyzeralo pekne. No tak by museli dievčatá dlho cestovať a chodiť. Aha. Vláčiť vodu so sebou a robiť si korbáče s tým nožom a môžu sa porezať. Mm-hmm. Ale chlapci sú silnejší a oni si ten nož udržia, aj tú vodu, čo nesú. Decka, ja vám ďakujem za vaše odpovede. Chlapci, vám želám veľa vykúpaných vajíčok. A vám, dievčatá, veľa kupačov. A vám, milí diváci, veselú Veľkú noc.